Jeho, čaute u nového videa. Tu je so mnou moja mama dneska. Mama Bali, mama pozdrav. Čau YouTube, povedz. Čau YouTube. Hej, to je moja mamina. A ukážeme si, čo je nové v skleníku, ideme zalievať a povieme si pár zaujímavostí o kaktusoch. Kedy zalievať, ako zalievať, kedy hnojiť, ako hnojiť a vlastne celkovo care a kvitnú mi adénia, takže ideme na to. Prvýkrát som opeloval Adenium obezum. Mám dva hybridy, ktoré som skrížil. Zistil som, že nemajú v sebe pel, alebo akým spôsobom by som to nazval. Toto Adenium White Blaze a skrížil som to s CF14, ktorá vypadá nejak takto. A z jedného kvetu CF14 som vytrhol celé vnútro a narval dovnútra do White Blaze. Ďalej mi tu kvitne Euphorbia hybrid. Kvitne mi tu aj Kedrostus africana. Tak to by to bolo najlepšie zobraziť. Hej, Kedrostus africana, mám veľmi veľa kvietky. Potom tam mám Monadenium. Monadenium mi kvitne takýmito kvietkami. No, nezaostri to ani za toho boha. A mám tu odkvitnuté lofofory. Všetky lofofory mám od... Ako môžete vidieť, tu máme muchu. A ešte milý Chong Poncho. Dobre, takže ako zalievať, kedy zalievať? Najlepšie je zalievať večer, keď ubudne najviac slnka a nie je tu taká vysoká teplota v skleníku alebo v foliovníku, alebo aj keď ich máte pod holým nebom, tak sa najlepšie polieva večer alebo ráno. Najlepšie je to ráno, pretože večer klesá teplota a môžu vzniknúť, môžu odznívať korene a keď sú chladné noci, tak môže vznikať okolo pleseň. Čiže najlepšie aj z mojej praxe aj celkovo sa odporúča polievať ráno. To znamená, že ak nás čaká veľmi horúci deň, najlepšie polievať ráno ešte predtým, ako je v skleníku totálne horko. Kaktusy majú takú jednu vec, obrannú schopnosť, že oni na 35 stupňov nepríjmajú vodu. Korene nepríjmajú vodu, ak je vlastne v okolí viac ako 35 stupňov. Je to obranný mechanizmus, pretože vlastne kaktusy rastú a majú rastové obdobie a kvitnúce obdobie hlavne na jar, kedy je už teplo, ale nie sú extrémne teploty, pretože v tých extrémnych teplotách v strede leta moc ani nerastú. A hlavne nepríjmajú toľko vody, čiže sú v takom štádiu paralizovania, by som to nazvala, hlavne na tých 35 stupňov, čo v skleníkoch niekedy býva 45 až 50 stupňov, preto treba, napríklad ja mám ventilátor, keďže púšte, musíme uvedomiť, keďže púšte sú veľmi veterné časti, čo sa týka sveta, tak treba tu mať cirkuláciu vzduchu. To je alfa a omega. Cirkulácia vzduchu a tienenie. To je ďalšia vec. Ja mám tienenie, je tu asi 350 mŕtvych os, múch a včiel. Hlavne osy, čo je super. Ako môžete vidieť, to sú samé osy. Takže alfa a omega. Zalievať ráno, cirkulácia vzduchu. Nezalievať, ak je vnútri viac ako 35 stupňov. Ja tu mám momentálne 36 stupňov. Nie. 26 stupňov. Ja tu mám momentálne 26 stupňov, takže ideme zalievať. Máme teplomer. Ideme zalievať. A zalievam chytenou dažďovou vodou, tá je najlepšia. To vám vlastne úplne inak budú rásť rastliny, ako keď ich zalievate chlorovou vodou z točky. Ale momentálne, keďže nepršalo, ich idem zalievať vodou z potoka. Zalievam klasicky z vrchu, žiadnym podmáčaním, aby nebola voda premokrená, totálne premočená, aby neodhnívali kanvicu, aby neodhnívali korene, ale normálne zhora. A tým pádom prakticky tie rastliny si myslia, že prší, čiže je tam aj potom lepšie rastu, keďže im simulujete klasické prostredie. Nebojte sa rastliny polievať zhora.
to zmačkneme on. A už nám to vlastne odtiaľ ide sem, oj. Naplníme si takto jednu kanvicu. Teraz odchádzam na dovolenku Renčianskych Teplíc, takže si naplníme kanvicu a polejem nech zľahka, lebo teraz bývajú horká, ale nebývajú také veľké horká. A ja ich idem momentálne zaliať v strede dňa, keďže sa dá porovnať tá teplota vnútri v skleníku s rannou teplotou. Takže no worry, be happy. Dáme si tam takúto blbostku na to. Neviem, či to úplne pôjde. Skúsime inú. Táto väčšia ide. Dal som tam. Super, budem si to musieť držať a ideme polievať. Ideme ich nafidovať. Potom každý mesiac, ja napríklad na jar, každý mesiac, jedenkrát za mesiac zahnojiť. A cez leto hnojím len raz za celé 3 mesiace, keďže nepríjmajú toľko toho. No. Takže najprv si dáme do piči toto a celú elektriku vonka a môžeme zalievať. Zalievam len jemne, nie sú také brutálne horká. Takže zalievam len jemne, hej. Nech nedojde k odhnitiu žiadnej rastliny. OK, tak by sme mali kaktusy. Teraz ideme sukulenty. Niekto hovorí, že zhora by sa to nemalo robiť, pretože môže vzniknúť plesnivé, nejaké plesne hore, ale ja to mám úplne piči. Keď je dobrá teplota, fakt, že stihne ten substrát a aj na tých rastlinách to stihne rýchlo vyschnúť. Prečo nie polievať normálne zhora ako v prírode? V prírode taktiež prší, takže prečo nie? Ja si nemyslím, že ich treba polievať len zo spodu. Podľa mňa je väčšie riziko toho, že vám zahnijú korene, ako že váš kaktus alebo sukulent bude mať na sebe nejaký fungus, nejakú fungálnu infekciu. Dobre, to bolo odo mňa dneska asi všetko. Ozvem sa vám, keď mi budú kvitnúť nejaké ďalšie veci. Ale teda, povedali sme si alfa omegu. Hlavne to vetranie ľudia, fakt, nezabudajte na tú cirkuláciu vzduchu. Investujte do toho ventilátora proste, ak máte skleník naozaj. Alebo sa využíva komínový efekt, ktorý som si vytvoril aj ja. Že vlastne jedna aj druhá strana má otvor a vlastne cez neho vlastne ide prievan. Nevždycky to zaberá, nevždycky to stačí. Mne to nestačí. Mám 3x3 metre foliovník, kde je až 55 stupňov niekedy. Takže ja som to musel riešiť s ventilátorom a neľutujem, tie rastlinky sú krajšie, šťastnejšie a tak. Takže namaste ľudia, vidíme sa u ďalšieho videa.